dimarah. Cekal. Rachlan, to je taká... Pozrite sa na fotoaparát, chláni. Ešte, že máš 40 sekundovú samospoň. Milo, že žltý, vidíte ho, to nechce zameriť. Prečo som dal takto? On sa fakt zasekol. Bohužiaľ, musím vám to niečo povedať. Môže Dynamo dopíše, furt mi nadáva za niečo, že serem. A to sa to nemôže vysielať, keď mu treba? Máte obsa z ceny? Ale čo tu tu robíš? Čo si jeme? Mám piči tvoje auto. Ty si fakt trajer. Čo? Čo? Podobí. Môže Dynamo, poď sem. Pičuje mi za to, že serem. A čo ti mám obsa z ceny? Teda. Počkaj. Počkaj. Ale to je divinita. Prepáčte, bude nám bohužiaľ, bude nám si niečo na tom... Môže Dynamo! Môže čo je? Čo by som rád dochytil Vadimu, že serem? Áno! Korcár, to poď sa vysiať do chladničky, jeba na ňom, keď mu to vadí, poď! Musí tu objaviť, prosím. Že mama, henaký som úplne nechutná mama. Aj to skoro. A na to, že si ole prehľadieš to. Matka, ale však jednoducho vidá. Takto? No, hej, ja skúsim sa dať a... On sa pustí s tou druhou, alebo tak. Počkaj. To je väčšia gola. To je najkrajšia gola. Dúži, počkaj. Dobre, daj to pod ním. Na výsledne. Daj to pod ním. A tak toto je čistá hodina. Ale jaký nepomer. Môžu som na chalanovi videl, nie sme došli, že má dobre, nemá zle. Ďalšia hudba bude venovaná pre Frederiku a Pála. Dávaj si hubo, daj mi ten mikrofén. Hádzal prázdnou palicou. Tak tento beat je nacenený na 650. Kolóny! Počkaj. Aký bravo, veľký drahúci. Že ty si sa fakt musel vyzerať na koberec. To sa nerobí. To sa hovorí. Ale tak ja som nevedel. Poď sem. Sem poď. Bol tam. Miloš. Miloš, akože, čo mi k tomu povieš? Že kokoza, jak to mám vedieť, že sa nemôže trať? Piči, že čo to nejaký smrad, on že pripalil skôr. Od hovna. Pani, prepáčte, takéto informácie som od majiteľa bytu nedostal. Povedz to Dynamovi, keď sa ťa pýta. Krúžky má otázku. Dobre. Áno, áno, áno. Ja, dobre, tak. Joj. Dobrý. Zhora idete? To bolo tak dobre, ale... To bolo dobre, no. Norcový... Máme mi si zeli! Môže, drž piču! Ja sa ešte nič nepovedal.
Hovorím jej Zuzak, kde sa ti mohli tie prsa takto vycvárať? Keď jedine na kom skackáš som ja. Chceš sa vycvárať? Daj si nohy. Ty nama. Je to môže čarpať na ome. Ups. Hrušky. Dobre. Malé ruši sen! Dobre, sa nesmieš na jeho sa šanti! Tak ti vás poznal práva mrávnu ušľa. Je to? Bráško.